Ako ti je v sedačke? Viluško, ako je v sedačke? Povedz, ako ti je. Hrá tvoja obľúbená hudba? Močko, poďko. Si ty veľký chlap už. Koľko to máš dneska? 5 týždňov a 2 dní. No. 5 týždňov a 2 dní? No, ty si už veľký chlap. Máš 6 týždňov, potom 2 mesiace. No, už si nám aj do sedačky skoro dorástol. Búvali by sme. Ideme búvať. Už sme dlho hore. Už sme dlho hore. Zamávaš, papa? Papa? Tak zamávaj, papa, idem búvať. Papa, idem búvať. Fascinovaný foťákom. Nie foťákom, stropom.